Dobrý deň, takže máme tu nové predstavenie, tentoraz sú to 3D tlačiarne. 3D tlačiarne boli spomenané napríklad v súvislosti s príchodom nového operačného systému Microsoft Windows 8.1, takže relácia magazínu PC Review sa rozhodla, že pozrieme sa na to naozaj reálne. Toto je 3D tlačiareň. Ja skúsim popísať, ako to asi funguje. Vo všeobecnosti ide o takéto pomerne dosť veľké zariadenie. Vidíme niekoľko náplní. Tu je prášok, to je základný stavebný materiál, z ktorého vzniká neskorší model. Ďalej je tu ovládací panel a máme počítač, z ktorého vlastne prichádzajú dáta tak, aby sa vytváral ten nový model. Ako som spomínal, základným materiálom je prášok. To je táto biela vec, ktorá sa tu postupne nanáša. Tu je vrstva, na ktorej vlastne ten model vzniká, postupne klesá dole. Po jednotlivých hladinách sa tu vykresluje. Vykresluje sa pomocou tlačových hlav, tie pochádzajú od firmy HP a nanáša sa nie atrament, ako to bolo v prípade atramentových tlačiarní, ale nanášajú sa špeciálne tekutiny. Tu máme priezračnú, čiernu tekutinu a tu sú farebné tekutiny. Tieto prechádzajú do jednotlivých tlačových hlav a nanášajú sa na tento materiál. Tam, kde je prenesený tá tekutina, tak tam vzniká ten materiál tvrdý, odolný. To znamená, tam on postupne sa buduje. Prášok, ktorý sa nespotrebováva, spadáva dovnútra, prechádza cez systém čistenia a dostáva sa opätovne dovnútra, do toho zásobníku. To znamená, tá spotreba toho prášku nie je taká nejaká super, veľmi vysoká. Je to prášková technológia, napriek tomu nie je tu žiaden prach. Je možné to pekne povysávať a udržiavať tak v čistote. Vo všeobecnosti je to teda niečo podobné ako atramentová tlačiareň, ale s tým, že vzniká taký prvotný model. Keď to bude hotové, to znamená postupne to pôjde až dole, až nakoniec vznikne náš hotový materiál, alebo teda hotová busta, ktorú chceme vytlačiť, tak postupujeme z tejto časti do tejto časti. V tejto časti sa to potom dočistí, dajú sa tam finalizačný materiál a vzniká postupne model. My sa môžeme pozrieť na to, ako bude vyzerať ten model, takže chceme vytlačiť niečo takéto. Toto sme mali aj na počítači. Tu môžeme vidieť, že vo vnútri je to duté a takýto materiál vlastne vznikne tým spôsobom, že jednotlivé vrstvy môžu byť aj farebne odlíšené. Takže toto je skutočný 3D výtlačok a môžete vidieť, že je to naozaj pevné a dá sa s tým ďalej pracovať. Máme tu viaceré ďalšie veci. Mňa zaujal tento funkčný model, takže skúsim vysvetliť, ako to funguje. Takže takto to funguje s tým, že vlastne sa pohybujú všetky kolieska. Takže není to len o nejakom statickom modeli, je to skutočný funkčný výrobok. Ďalšie iné veci môžeme tu ukázať. Napríklad toto je model piestového motora. Tento nie je funkčný, ale mohol by byť. Takto je vyhotovený jeho priečný rez. Potom máme tu ďalšie materiály, napríklad takto vzniknutá hmota, alebo model New Yorku. To vyzerá asi takýmto spôsobom. Takže to naozaj chvíľku asi muselo vznikať. Tlačiareň výrobca je Z Corporation, model je Z Printer 650. Je to jedna z rýchlejších tlačiarní, ktorá umožňuje vytvárať takéto priestorové modely. Takže 3D tlač je jednoznačne tu, vstupuje medzi nás, my sa môžeme pozrieť na to, ako to vlastne pokročilo, takže aktuálne sme pri 91. hladine z 251, to znamená, že máme ešte nejakú chvíľku čas. Teraz je to 92, takže postupne vzniká pred nami, pred našimi očami, sa z jednotlivých hladín vlastne vytvára ten hotový výrobok. No a keby sme prišli tak po hodinke, tak určite uvidíme, ako tu vznikne ten výrobok, ktorý sa neskôr ešte sfinalizuje a máme hotový 3D výtlačok. Takže máte 3D tlačiareň, povedzte mi, ako ju vlastne využívate a čo na nej tlačíte. Viete, že tlačia sa väčšinou prezentačné veci, čiže zatiaľ je využitá tlačiareň na prezentačné účely. Niekto si príde vytlačiť svoju predstavu nejakého prototypu alebo nejaký model, ktorý sa v budúcnosti má vlastne pripravovať v tom finálnom materiáli. Potom sa tlačí nejaký prototyping, napríklad nejaké karosárske diely sa tlačili zatiaľ, čiže vytlačí sa nejaká súčiastka z auta, ktorá sa potom vyskúša, namontuje sa ako taká. Vlastne potom neskôr sa vlastne v produkcii vymení za kov alebo za akýkoľvek materiál. Ako vidíte tú budúcnosť 3D tlačiarní? Je to niečo také, čo dáva takú novú šťavu do oblasti návrhárstva? No každopádne, pretože
že zatiaľ všetci, teda ja sa aspoň zaoberám vizualizáciou ako takou a každý si dokáže predstaviť ten model oveľa lepšie, pokiaľ ho drží v rukách, než keď je to na obrazovke. Na obrazovke aj tak všetko len v dvoch dimenziách. Každý si predstavuje, že by si to chcel podržať v rukách na chvíľku, čiže každý ten model, keď sa vytlačí, tak určite sa aj predáva lepšie. A koľko trvá také vytlačenie veľkého modelu? No tak závisí samozrejme podľa toho, aký model, keď je plochý ten model, tlačí ho rýchlejšie, čím je vyšší model, tým to samozrejme trvá dlhšie. Niektoré tie modely samozrejme, či sú farebné, alebo aké tlačí rovnako, ale nechávam väčšinou všetko tlačiť cez noc, pretože tlačiareň je relatívne tichá, čiže cez deň sa produkuje, čistí sa model v počítači, upravuje sa a vlastne na večer sa púšťa tlač. Ráno je hotová, môže sa dočistiť, pripraviť a odovzdať zákazníkovi. Keď človek počuje o tom, že ten základný stavebný materiál je vlastne prášok, tak z toho vychádza taká základná otázka. Nepráši sa tu? Nechodíme tu po prachu? Ako to vidíte s prachom? Prach moc nevidno, čistí sa tu, tlačiareň sa čistí dosť často, prakticky pravidelne každý deň, ale tým, že je obyčajne celý čas zavretá, tak prašiť sa nepráši. Pri tej finalizácii niekedy vzniká nejaký prach, ale nie je nejaký nebezpečný, takže myslím, že je oveľa čistejšie napríklad to prostredie, než keby sa robilo so socharinou a podobné veci, takže zatiaľ je všetko v poriadku. No. 3D tlačiareň určite nepatrí medzi lacné veci. Kedy sa nám vráti vaša investícia, alebo kedy sa vrátila vaša investícia? No, tak predpokladám, že od doby zakúpenia som si to aspoň vyrátal na to 1,5 roka, čiže do 1,5 roka by sa tá investícia mala vrátiť. Či to tak bude, sa samozrejme uvidí, zatiaľ to vychádza. Čiže zatiaľ tie prvé mesiace, vlastne mám teraz tú tlačiareň 5 mesiacov, 4 mesiace a zatiaľ sa to rentuje. Čiže zatiaľ to podľa toho plánu vychádza, no uvidíme, jak to bude ďalej. Tento model, keď z tohto vyjde, ako bude vytlačený, tak ešte vyžaduje ďalšie úpravy. Koľko trvá tá ďalšia dočisťovacia vec a je to nejaká práca, ktorú zvládne bežný človek? Určite, no každý, kto má trošku zručnosti, tak dokáže vyčistiť ten model. Treba trošku možno vybrúsiť, vyčistiť, hlavne od toho prachu ho treba očistiť, no a potom je už na ňom, že ako s tým ďalej bude fungovať podľa účelu, za ktorým bol vlastne vytlačený ten model. Čiže keď je prezentačný, má byť niekde vystavený, môže sa dodatočne lakovať, robiť sa normálne nástrek sprejom alebo airbrushom alebo čímkoľvek. Keď bude vlastne fungovať ten model alebo bude zamontovaný, tak sa epoxiduje alebo sa vlastne lepidlom tuží, teda živicami, aby vydržal ten tlak alebo ťah. No a jak dlho to trvá, predpokladám, tak na model mne osobne aj s brúsením, aj bez lakovania samozrejme, čo znamená finalizácia tým lepidlom alebo živicou, trvá asi pol hodinu. Myslím, že časovo to nie je úplne náročné. No a to lakovanie to závisí samozrejme od detailu a tak ďalej. Čiže je to taká, by som povedal, modelárska robota skôr, no. Ja som tu videl aj taký funkčný model so zubernými kolesami, ktorý sa naozaj pohyboval. A taká tá myšlienka, čo tak v takých populárnych médiách treba zvykne bývať prezentovaná, je, že vytlačíme si svoje orgány, ľudské orgány. Myslíte si, že sa dostaneme do takejto etapy? Ja verím tomu, že áno. Samozrejme musí tá technológia trošku ešte postúpiť. Myslím, že je to stále na začiatku, ale všetko je možné. Takže tak, jak už je známe, že sa dá jedlo tlačiť, tak budú sa určite tlačiť aj tie kmeňové bunky a podobné. Čiže v tom nevidím žiadny zádrhel. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Takže 3D tlač je jednoznačne tu. V našom článku v magazíne PC Review sa potom dozviete ešte ďalej viacej, ako to vlastne funguje, aká je budúcnosť takýchto tlačiarní a čo možno od nich očakávať. Ďakujem pekne za sledovanie tohto videa a tešíme sa na budúce. Ahojte.